Ahoj, sleduješ FunRider, moje meno je Marcel, to je Autoškola Fun. Čaute naši milovaní diváci, no idem vám vyrozprávať príbeh, čo sa mi pred chvíľočkou stalo a nedá mi to nenahrať. No stalo sa mi taká vec, že ma skoro Ujo zabil. Pánko na Peugeotiku z pripájaceho pruhu sa mi hneď šupol do priebežného jazdného pruhu na diaľnici, kde je 130-ka a keby som nemal adaptívny tempomat, tak som pravdepodobne v ňom. Auto mi automaticky zabrzdilo, alebo teda spomalilo na rýchlosť 60 km za hodinu, čiže typek mal 60 na tachometri, kedy sa vrypal medzi rozbehnuté vozidlá. Čiže si ideme vysvetliť a ideme si ukázať, ako sa radíme na diaľnici, dobre? Ako sa pripájame a ako odbočujeme z diaľnice mimo diaľnicu, dobre? Čiže ideme sa pripojiť na diaľnicu, momentálne tu je 60-ka, ideme 60, už sme na diaľnici, čiže keď nám skončí 60-ka, môžeme ísť 130, čiže poďme pekne pomaličky a ukážeme si, ako funguje ten pripájací pruh. Pripájací pruh, pokiaľ je zriadený, sme povinní ho použiť a použiť ho čo najlepšie spôsobom takým, aby som sa rozbehol na takú rýchlosť, ako sú tie auta, medzi ktoré sa idem zaradiť. Čiže neradím sa hneď tu, ako mi skončí plná čiara, ale dupnem na plyn trošku sitom a zrýchlim na aspoň 90, lebo tu je začiatok prerušovanej, ale ja sa môžem ďalej rozbiehať. Už mám 100 na tachometri a pripojím sa až tu na konci toho pripájacieho, kde mám krásnych 100 km za hodinu. A Ujco spravil to, že sa mi zaradil hneď, ešte bola len plná čiara, už sa mi tam šupol v 60-ke a ja som nemal čo ďalej, hej, len dúpať na brzdu, lebo vedľa v rýchlejšom pruhu ma auto predbiehalo. Super, no a výjazd z diaľnice si natočíme. Ja sa naskal zaradím tuto medzi dva kamiony, aby sme videli, čo mám robiť. Tempomat mám nastavený na 130, adaptívny tempomat sa samozrejme prispôsobí autu, ktoré ide pred nami, čiže sa nám spomalí momentálne rýchlosť na 90 km za hodinu, keďže kamion pôjde 90. No a budeme čakať výjazd z diaľnice. A few moment later. Dobre, takže výjazd máme 500 metrov, som zaradený predo mnou jeden kamión, za mnou pozri do zrkadla druhý kamión. Hej. A aby som ja neobmedzil kamión jazdiaci za mnou, neznížim rýchlosť v tomto priebežnom jazdnom pruhu, ale začnem ju znižovať až v odbočovacom jazdnom pruhu. Hej. Čiže už dám smerovku, aby ten za mnou vedel, že sa bude niečo diať, ale čakám, tu sa preradím do odbočovacieho pruhu a až v tomto pruhu použijem brzdu, hej, a teraz pomaličky začnem spomalovať na nejakú primeranú rýchlosť, zhruba tých 50-60 km za hodinu. My máme 60 teraz, hej, takže stále sme na diaľnici, čiže je tu 130, takže môžeme ísť. Čiže spomalil som si na takú rýchlosť, aby som túto zákrutu krásne vedel prejsť, ale nezačnem brzdiť na diaľnici v priebežnom pruhu, ale až v tom odbočovacom, aby som zbytočne neohrozil vozidla jazdiace za mnou. Takže jazdíte bezpečne, dávajte pozor, pripájacie pruhy a odbočovacie pruhy využívajte tak, ako sa majú, čiže rozbehnem sa vždycky na takú rýchlosť, aby som neohrozil vozidla jazdiace v priebežnom jazdnom pruhu. Čaute, ahojte, samozrejme labky hore, zdieľačky a aj všetky ďalšie veci, hej, odbery si treba zakliknúť a teším sa na vás na budúce. Čaute.